Vítajte pri ďalšej časti podcastu. Týka sa ma toho podcastu Národného koordinačného strediska pre riešenie problematiky násilia na deťoch. Dnes sa budem o týchto témach rozprávať so speváčkou Barb Hazuchovou. Barb, ahoj. Ahoj. Vítaj, ďakujem veľmi pekne, že si našla čas a že si prišla do nášho podcastu. Ja som veľmi rada za pozvanie, teším sa. Teším sa aj ja na náš rozhovor. Začneme od Piky. Aké si mala detstvo? Vieš čo, na tým veľmi často neuvažujem, ale keď sa nad tým zamyslím práve teraz, tak myslím, že veľmi fajn. Mal som staršieho brata, takže sme často trávili čas spolu, vonku, loptovými hrami a tak ďalej, takže nemôžem sa sťažovať. Takže priam idylické detstvo. No, bývali sme vlastne na kraji mesta, takže žiadne veľkomesto, fakt veľmi super. Ja dávam na úvod hosťom a hostkám takú jednu otázku všetkým, a to je otázka, či si spomínaš na moment, kedy si uvedomila, že existuje násilie? Asi určite. Že asi som filmov. Mám vlastne taký príbeh, že neviem doteraz prečo, ale ja som ako dieťa veľmi milovala horory a dnes sa snažím na to prísť, že prečo, lebo je to niečo zaujímavé, že vlastne ťa baví ten pocit ako keby chvíľkovej traumy, alebo proste je to traumatická, áno, presne záležitosť, že vlastne teraz neviem prečo a pozerala som si to o mnoho radšej ako nejakú komédiu alebo rozprávku, takže vlastne doteraz som na to ešte neprišla a snažím sa vlastne na to prísť. A koľký rokov rozumíš počas škôlky? 7 rokov. To skoro. Hej, je to doskoro a vlastne pamätám, že teraz bol to Jeepers Creepers a bola to taká čudná proste postava, potom som to videla v noci, keď som išla napríklad na vecko, tak som to všetko riešila, videla tie obrysy tých postav a tak ďalej a stále som proste išla za tým, takže to bol asi prvý moment, keď som si uvedomila, že niečo také existuje, ale mňa to akože fyzicky nedotýkalo. Ja rozumiem. Častokrát sa ľudia stretávajú s tým násilím prvýkrát, ak nie, chvála Bohu, v rodine, tak potom v škole, v školskom prostredí. Aká si bola ty v tom školskom prostredí? Bola si tá, ktorá bola na strane slabších, alebo tá, ktorá viac možno vyrývala? Určite nie, keby som chcela, ja by som niečo také asi nevedela, že bola som taká veľmi, aj som sa nepovedala zle tak nakrátko, akože som bola vychovaná, že proste presne viem, že tu je hranica a ďalej. Ja som vlastne chodila na katolícku základnú školu, takže to bolo asi tiež vlastne ďalšia z vecí, kde sa to násilie veľmi nevyskytovalo, aj keď myslím si, že tam bola asi šikana. Teraz, keď si to tak spätne uvedomím, že mali sme tam vlastne rôzne deti z detských domovov, ktoré proste mali iný príbeh, možno vyzerali inak ako my a viem, že niektorí si z toho radi vyťahovali, bola som tá, ale už vtedy som to vnímala. Ja som bola rada, že som nebola tou, z ktorej si niekto akože robí srandu, ale bolo mi to skôr ľúto na tej strane, že bola som tá, ktorá skôr možno na to niekedy nabonzovala. Ale mňa osobne sa to netýkalo, ale viem, že proste je to problém. Takže stretla sa s nejakými spolužiakmi z detského domova, ako hovoríš, že takto, že mala si možnosť sa možno v týchto témach už vtedy tak citlivovať. Určite áno. Boli to väčšinou Rómovia, ktorí vlastne akože teda nemali rodičov a naša škola ich prijímala a boli to vlastne väčšinou akože šikovné decká, len proste neviem, kde sa to berie v tých malých deťoch, že proste potrebujú odsudzovať to, čo nie, nechcem to povedať, že niečo vydané, alebo proste máš potrebu odsúdiť niečo, čo nie je podľa tvojich predstav, alebo čo nie je podľa tvojho obrazu. Neviem, kde sa to tých deťoch berie, či to je vlastne vina rodičov, ale vlastne je to neperno. Poďme možno teraz trošku k tvojej speváckej kariére. Ako si sa k tomu dostala a ako si sa dostala tam, kde si v súčasnosti? Bol to veľmi dlhý proces, ale tak úplne som inklinovala už asi veľmi skoro, lebo rodičia boli takí do mňa nadaní, aký to vlastne veľmi nerozvíjali, vlastne to je smyslela. Povedala som vlastne do základnú umeleckú školu, ale mala som to skôr ako nejaké hobby a bola som vedená, že teda v škole je základ a jednou mať poriadnu vysokú školu, aby si sa mal živote dobre, takže presne som taká bola aj na tej základnej škole, taká bifúška, ktorá bude všetko poriadne a tak vlastne sa vedol celý môj život, až som nešla do Superstar jedného momentu a vtedy sa to vlastne celé zmenilo. Bola to dlhý príbeh, ale keď to chceš skrátke, tak vlastne to ma ovplyvnilo asi najviac a uvedomila som si, že tá kreatívna sféra, aj keď tam nie je žiadna istota, ničoho, že proste to je to, čo som ja, čo ma baví a už som sa vydala tou kreatívnou cestou. Pôvodne som sa na farmáciu, čo je vlastne akože úplne asi iné nastavenie všetkého. Som rada, že som to spravila a odtedy vlastne sa potom riešili Instagram, sociálne siete a jedno s druhým a vlastne musím ich dať v tej kreatívnej sfére. K tomu online sa určite ešte dostaneme aj k tým sociálnym sieťam. Aké témy? Tvoríš teda vlastnú tvorbu?
Aké témy riešiš a kde naberáš inšpiráciu? Väčšinou je to asi taký životný štýl a kde je taká všeho chuť, ale prírodne make-up, lebo to ma baví, tak proste klatovka ženská vec, takisto vlastní móda. A poslednú dobu, asi také 2 roky sa už venujem vlastne aj témam duševného zdravia, taký sebeláske, pretože jednak to robíme sama pre seba, že vlastne chcem si to nejak stále osviežovať v pamäti a keď si na to pozriem, tak aj mne to samé akože niečo priblíži a uvedomím si pri tom niečo a zároveň vlastne aj pre tých iných ľudí. Bol nejaký konkrétny bod, kedy si tieto témy začala riešiť, že niečo sa konkrétne stalo, niečo sa zmenilo u teba? Vieš čo, bola to skôr vec náhody, si myslím, lebo prvé video vlastne vzniklo ešte predtým, než sa stala tak jedna konkrétna vec, kedy vlastne sa v mojom živote veľa vecí zmenila, začal som o mnoho viac a hľadať po všetkých informáciách o duševného zdravia a tak ďalej, ale k tomu asi budeme rozprávať trošku neskôr. Bolo to vlastne prvé video, že ako na nízke sebavedomie. Nebolo tam žiadny fakt, ani nič, vlastne bolo to úplná som blbosť, ale akože pekná myšlienka, že bol tam filter, taký ten klasický TikTokovský, ktorý ti vlastne obráti ten obraz. Keď máš selfie, tak sa víš, keby zrkadlovo. No ale my vlastne na ten pohľad nie sme zvyknutí, takže vlastne pointa bola to, že sa máš chuť pozerať na ten inverted obraz, aby si vlastne zistil, že ako ťa vnímajú iní ľudia. A celkom to vystrelil, takže vlastne akože zistila som, že nie som ja sama, ktorá sa trápi takýmito vecami, nízkym sebavedomím, že akože písalo tam veľa dievčat do tých komentárov, tak som si vrala, že že možno akože by to bola cesta. Jasná. Keď riešiš vo svojich textoch, vo svojich piesniach tieto témy, s akými odozvami sa od publika stretávaš, od tvojich fanúšikov? Ťažko povedať, pretože čo sa týka mojich kamarátok, tak tie mi veľmi na rovinu povedali, že je to skvelá tvorba, že vlastne akože konečne počujú text, ktorý im dáva význam a ktorý vlastne keby tu má niečo priniesť. Čo sa týka však ľudí, tak väčšinou bola odozva asi skôr na tú hudobnú stránku, konkrétne na ten text. Možno sa stretávam aj s tým, že niekto si niečo myslí a ja sa na to tak mám, že si niekedy niečo myslím, ale poviem to tomu druhému človeku, čiže dúfam, že je tam viac tých pozitívnych reakcií na samotnú tú tému svadby, lebo na to snažím fakt sa zameriavať a proste priniesť tou svadbou niečo a zabaliť to do takej jednoduchšej formy, povedzme, aby to bolo počúvateľné. Ty si pred chvíľou ste spomínala, aj v jednom z rozhovorov si spomenula, že si mala ťažšie obdobie, keď ti pomohla aj psychologička a meditácia. Môžeme sa do toho trošku viac ponoriť, trošku viac o tom hovoriť a môžeš to popísať. No vlastne, ako som už spomínala, tak bol to jeden taký moment. Opäť je to veľmi, veľmi dlhý príbeh, keď som sa z toho bodu predtým dostala možno až sem, ale možno nemusí byť tak stručný. Viem o tom určite komplexnejšie povedať, pretože ma to stalo asi 3 roky už. V podstate akože intenzívneho riešenia tých problémov, hľadania informácií. A asi za celý ten veľký jeden problém, ktorý so sebou nesú jedným mini problémov, bola trauma. A podľa mňa aj ma tak každý druhý, tretí človek len proste tým, že nebolí, tak si niekedy nevieme uvedomiť. Je to na rozdiel od fyzickej bolesti, čiže proste ty niečo bolí, ideš za lekárom a vieš si to vyriešiť, proste tá trauma je sťavý, duševná bolesť a nejaká nespokojnosť, ktorá proste má vplyv postupom času aj na to fyzické zdravie, či sa stalo vlastne u mňa. A môžu za to vlastne, za to asi veľa vecí. Jednou z nich je asi tá, že keď si rozprával o tým násilí, tak asi to konkrétne fyzické sa mi vlastne nestalo, ale u mňa bolo veľmi rozhodujúce to, že ako keby neboli dostatočne rešpektované moje hranice vlastné. A dosť dlhodobého hľadiska vlastne môže spôsobiť to, že máš pocit, že ako keby ani neráš hlavnú rolu v tom svojom filme, že za teba rozhoduje niekto iný, keď to je proste tú dobu, čo vlastne sa trauma sa tak špecifikuje, že proste niečo trvá veľmi dlho. Je to proste problém podľa mňa, akože to tak má možno veľa z nás, si to vlastne nevieme uvedomiť s tými hranicami, že jednoducho ako keby bránite to v tom objaviť svoju vlastnú tú integritu, nejak vlastne ísť do života s tým, že si vedomý toho, kým si, nebojíš sa proste. Takže to sa nejak spolu s inými vecami odzrkadlilo mne a väčšinou sa to prejaví do určitých vecí. Pre mňa to bol vlastne asi workoholizmus a taký perfekcionalizmus. A tým, že chceš byť proste perfektný človek, perfektný kamarát,
perfektná frajerka, perfektná dcéra, ale nedá sa proste. A ja sa pýtam vlastne, akože veľakrát sa seba, že prečo som potrebovala byť tá perfektná. A to je tiež taká vec, na ktorú vlastne nepoznáš odpoveď. Toto vlastne akože vplyvuje môjho dospievania, kedy si potom uvedomíš aj iné veci, že potrebuješ proste z niečoho žiť, potrebuješ zarábať peniaze, už si proste celkom dospelý, mal by si bývať sám a tak ďalej. Do toho všetky tie ostatné veci, že si ako keby málo veríš a bojíš sa všetkého, pretože to už je taká úzkosť, že si asi zo všetkého. Prídeš do kolektívu a vlastne máš pocit, že určite sa na teba niekto zle pozerá, lebo si nepovedal, čo si mal. Proste overthinker extra, level extra. Takže je to proste náročné. No a u mňa teda vyvrcholilo to, že keby tá taká duševná bolesť samej seba sa vlastne prijavila o fyzické príznaky, dostávala som vlastne teploty, dostávalo sa presne vyhoretie, málo energie, nechcelo sa mi stať v postele, bolo to nič moc. A nevedela som vlastne, že čo s tým. A presne, že čím dlhšie som to nechala takto plávať, tak sa to vlastne vyvrcholilo až do takých problémov. A vlastne začala som to teda riešiť, chcela som ísť a zistiť, že vlastne čím to je. Videla som vlastne na rôzne vyšetrenia, keď povedali teda, že som úplne v poriadku, že hrou mám v poriadku, že všetko vyzerá fajn, lenže vlastne tá neustála únava, tie teploty stále neprechádzali a zistilo sa, že vlastne všetko to bolo toho psychického pôvodu, celý tým problém vlastne. Bol tam nejaký bod zlomu, kedy si sa rozhodla vyhľadať odbornú pomoc? Niečo konkrétne? Ale no to sú tie teploty, že akože keď staneš o 8 a 10 máš teplotu a musíš si zvládnuť, lebo nevládzeš a o 4 hodiny ti nič nie je, tak to sú tie veci, že som sa bála, že mám nejaký horší zdravotný problém, že už proste niečo niekde nenájdu a tak ďalej, lebo na Google si načítaš rôzne veci a vtedy som sa odlákla a začala som to vlastne riešiť. Jasne. Prioritne vlastne u lekárov, ale dôvod bol teda iný. Áno, to som postupom času aj prišla. Ako teraz nemáš, predpokladám, že neľutuješ to, že si išla do terapie. V čom ti to najviac pomohlo? Aký bol ten proces následný? Tak určite to neľutujem, aj keď ono je to proste vec na dlhú trať, lebo nevyrieši sa to proste zo mňa na deň, z týždňa na týždeň. Musíš iba veriť tomu, že sú to veci, ktorým ty nerozumieš, nevieš, že sa dejú, musíš veriť tomu odborníkovi, že to proste bude fajn. A trvalo to asi také 2 mesiace, kedy by som mohla povedať, že som už nejak našla tú zmenu sama v sebe, že som sa proste ja v svojom tele lepšie cítila, že som proste bola viac sociálne zapálená, povedzme. A aj keď to bol proste celkový a tak ďalej, že chcela som ísť do tej spoločnosti a už som nebola taká úzkostlivá, že čo sa asi stane. Ako podľa teba mladí ľudia vnímajú túto odbornú pomoc psychológov a terapie? Je to podľa teba stále tabu, alebo sa tento postoj mení? Ťažko povedať. Asi to závisí vlastne na danom kolektíve ľudí, ale myslím si, že je to už trošičku voľnejšie ako kedysi. Myslím si, že keď si staršie generácie by sa z toho smiali, že vlastne že všetko je v poriadku, oni to aj tak radi zakrývajú, si myslia, že je všetko v poriadku, že sú zdraví, ale tak keď spadneš, otrieš si koleno, dáš si tam nejakú náplast a sa to zahojí. Tak možno na tým fyzickom tele, akože tá rana sa zahojí, ostane síce jazva, ktorá nič nespôsobí, ale proste pri tej duševnej rane to je iné, tá sa zahojí až akože reálnou prácou. Prečo by to podľa mňa mal riešiť každý, aj keby preventívne, keď s tebou nič nie je, tak proste je to niečo, čo ti môže ublížiť, pokiaľ ti kedy pomôže. Dobre som mi povedal. Nemá ti to ako ublížiť, že ti môže pomôcť. Tak. Čo je to, čo tebe najviac dalo z tej terapie, keď to spätne hodnotíš teraz? Tak voľnosť a radosť určite zo života, lebo keď si predstavíš, že som bola proste takto stiahnutá zo všetkého, a čím som bola staršia, keď to bolo horšie, že napríklad si nepredstavím, že by som do tej speváckej súťaže išla teraz, že by som sa asi spláznila proste s tou mojou bývalou povahou typu pleasera, aby som proste sa snažila každého zaujať a každému proste ako keby splniť očakávania, pričom vlastne sa nepozeráš na to, že čo je tvoje očakávanie a že čo je vlastne čo ty chceš, že chceš tam ísť alebo to robíš pre niekoho iného. A takíto ľudia, ktorí vlastne akože to nemajú jasne definované, tak sú strašne zmetení, som bola ja zmetená zo všetkého. Vedela som asi, čo mám robiť, čo je asi správne, lebo to tak robilo x milión iných ľudí, ale nemyslím si, že som to bola práva ja. To je vlastne stále tá cesta, že musíš to zisťovať a odbúravať tie také proste pláty zo seba, ako cibulu to rozbavuje, že čo je vlastne akože dobro, že kým sa vlastne zbavíš tých vecí, čo máš sugerované v hlave, že takto by si mal byť a takto by si mal vyzerať a takto by si sa mal správať, aby ostatní boli radi a aby si bol slušný a milión iných vecí.
Si v kontakte s mladými ľuďmi, sú to častokrát tvoji sledovatelia, tvoji fanúšikovia. Čo vnímaš ako ich najväčšie problémy, ktoré ich trápia? Je to možno práve toto, čo si popísala, čo trápilo aj teba? Určite to netrápi väčšinu tých ľudí, si myslím, alebo akože aj ja všeobecne, čo sa týka tých traumatických záležitostí, tak je to akože jedna maličká, ja neviem, taštička, ktorý je milión každý proste. Spúšťalo to niečo iné, takže toto je taká proste menšia skupina, ktorá sa v tom dokáže nájsť o mnoho viac a sa ľudia chytajú na témy sebalásky vo všeobecnosti. Že možno ako vyzerá život, keď tú sebalásku nemáš, ako vyzerá, keď ju máš, ako sa k tomu dostať, to je úplne úzko spojené aj so sebavedomím. A vlastne so ženami to vždy rozoberáme a tam vlastne vidím, že to má veľký potenciál, že tým ženám to vie pomôcť. Téma sociálnych sietí a ich nejakého vplyvu na kvalitu života je veľmi aktuálna a ty si vydal aj pesničku Offline. Ako hodnotíš vplyv sociálnych sietí možno na teba? Aký majú vplyv, aký mali vplyv, možno ako sa tvoj postoj k tým sociálnym sieťam zmenil za posledné roky alebo za to obdobie aj so všetkými tými súvislostiami, ktoré si popisovala? Už to nie je také strašné, ako to bývalo. Presne je to vlastne vďaka tej práci asi mňa samej. A myslím si, že tie sociálne siete nemusia byť tlakom, pokiaľ si uvedomíš, že tlakom môže byť. Keďže pre mňa je dôležitá tá vedomosť toho, že niečo môže byť nebezpečné vo svojej podstate nejakým spôsobom. Takže už vlastne ja sama chcem sa chrániť pred vecami, ktoré mi robia dobre a už po nich hlavne viem, že už to nie je takéto nevedomé, pasívne, idem tam a vlastne od 2 hodiny to vypnem až fú. Že sa cítim čudne, že proste teraz strašne sa snažím načúvať aj svoje telo, aj tú prácou, meditáciami, všetkými tými vecami, ktoré som si akože nastavila v tom živote ako rutinu. Takže už keď tam idem, je to súčasť proste mojej práce, takže stále tam trávim dosť času. A keď už, tak vlastne viem, že aký content tam mám, aký tam nájdem, milujem TikTok. A iba z toho dôvodu, že môj algoritmus je tak úžasne nastavený, keď tam idem, tak ako keď si pozerať nejaký dokumentaristický film, ty si tam proste odniesie mega skvelé informácie, čiže to je aj také pripomenutie, že proste tie sociálne siete vedia byť úplne úžasný nástroj, kde sa dozvieš strašne rýchlo, strašne veľa bez toho, aby si to musela dať v knižkách, hľadať po internete, je to tam, stačí zadať proste jaslovite, čo potrebuješ. Len je to presne, že treba si uvedomiť, že to nemusí byť dobrý nástroj, závisí presne, aký je človek, ako sa správať sám k sebe, ako proste sa nemáš rád a budem sa tam porovnávať s babami krásnymi, ktoré majú iné krivky, tak jasné, že keď to tam uvidíš, tak sa asi vo svojom tele nebudeš cítiť úplne najlepšie. Čiže proste treba sa viac spoznať a na to sú dobrí aj tí terapeuti a psychológovia, aby proste sme vedeli, kto sme, čo sme. Ty si ešte predtým veľmi správne poznamenala, že násilie nie je len fyzické, ale keď častokrát si predstavujeme, že to násilie si predstavujeme ako tú fyzickú záležitosť. Násilie je práve psychické, práve prítomné aj na tých sociálnych sieťach. Ty tam máš pomerne veľa sledovateľov. Stretávaš sa aj s takýmito nenávistnými prejavmi aj tam? Ako ich zvládaš? Ako sa ti to darí sa v tom nejako udržiavať? Vieš, tak chvála Bohu nie. Máš dobrých fanúšikov potom. Neviem, čím to je. Buď, ja nestretla som sa s tým a stále neviem povedať prečo, že buď, akože ten content, ktorý robím, asi ľudia, ktorí ma sledujú, tak ma sledujú, pretože ma majú radi a nepotrebujú nejak hejtiť. Asi prišli, vlastne áno, ale to by väčšinou prišlo do správy, že niečo sa im proste nepáči a idem vlog. Prosím mám pokoj, vieš, akože nebolo to nič, že neustále te potrebujú, si dobíjať tú pozornosť a tak ďalej. Chápem, prečo to ľudia robia. Na TikToku je to možno trošku horšie, ale vrajím, akože nestretol som sa s ničím, čo by som si teraz tak strašne zapamätala a trápilo ma to vlastne dodnes. Že keď vlastne tí ľudia, zase sa vraciam k tomu, že ak nie si spokojný a nie si šťastný, tak vlastne ty si to potrebuješ niekde vypiť. Lebo ty sám nevieš, ako si môžeš pomôcť. Ja som prišla na to, ako si môžem pomôcť, pomáhala som si aj za pomoc iných ľudí, ale vlastne tí, čo možno nemali tú možnosť a tú vedomosť, že sa dá žiť inak, dá sa žiť lepšie. Takže chápem aj tých ľudí, prečo to robia, ale je to na nich proste, je to každého cesta. Ako tvoja kariéra zmenila tvoj život? Zmenila aj nejaké tie offline vzťahy? Asi nie. Akože ja si veľmi neulietávam, si myslím, že taká som na storke, taká som úplne aj vlastne s kamarátmi. A mám takých kamarátov, ktorí to neriešia, že vôbec absolútne. Ani vlastne nie sú veľmi aktívni na sociálnych sieťach, že keď idem ja niekde vonku, tak proste dám sú fotku. Ani tam nechcú byť väčšinou, že akože nikto si z nás na tom neulietáva.
A tie sociálne siete mám proste, pretože keď ako som spomínala, môžem niekomu pomôcť, tak to proste teda spravím. Keď chcem spraviť pesničku na nejakú tému ako offline, že proste mám frustráciu, alebo tiež taký príbeh sám o sebe z niečoho, tak vlastne chcem to dať vonku a asi je mi jedno, že či tu budeme toľko videní alebo toľko, čo robím to tak veľmi pocitovo aj s tým kontentom. Čiže proste keby teraz, ja neviem, tam polovica ľudí odíde, tak si poviem, OK, tak proste asi fajn. Nezakladám si na tom veľmi celý svoj život. Som rada, že to mám, samozrejme proste prináša to veľa možností, príležitostí, ale že by som to nejak veľmi extra riešila, tak si myslím. Čo možno odkázať tým mladým ľuďom, ktorí možno riešili podobné veci ako ty, alebo riešili niečo iné v podobnom rozmere? Môžete ísť na môj TikTok, kde je viac takýchto videí. Strašne ťažko je to teraz prosto povedať, tak narýchlo tam sú presne také tie úlomky, kde sa snažím tak proste ten real-time povedať to, čo mám úplne na duši, takže asi iba to, že dôležité je zistiť, že niečo nie je v poriadku a možno načúvať viac svoje telo a ak to nejde, tak proste skúsiť si zamerať na takýto typ kontentu a postupne tie informácie tebe prídu a vie sa tá vec zmeniť, vie sa ten problém zmeniť. Presne TikTok, Google, neznám proste milión možností, čiže začne dať hashtag self-love a už tam proste prídu ľudia, ktorí krásne rozprávajú, ktorí ťa proste dostanú mindsetom a máte nejakú vec, ktorú by si chcel proste vyriešiť. Alebo možno aj ako ty si sa rozhodla, že v nejakej fáze života vyhľadať tú odbornú pomoc. A nebať sa toho. Ale tak akože keď nevieš ešte, že máš problém, ja sama som si nevedela, že vôbec. Že nemyslím si, že to je až taký problém, aby ja som si nevedela vyriešiť. Ale vyskytlo sa, že áno, no. Že ten odborník je proste na to kvalifikovaný a musíte mu veriť. Aj keď je to možno nepríjemné spočiatku rozprávať o takýchto veciach pred úplne cudzým človekom. A preniesť sa cez to, že to je možno šťastný cítiš vnútri sebe, že to je také poníženie trošičku. A rodine možno o tom niekedy nevieš povedať, nemôžeš povedať, ambíš sa povedať si mám veci, ale proste preto by som veľmi tak nezačala tými témami a na sociálnych sieťach a postupne oni ťa k tomu dovedú. Je tam taká komunita, aj keď si čítaš tie komentáre, že vlastne sa tam navzájom podporujú a tá cesta sa sama nájde proste. Ale ako si možno sama povedala veľmi trefne, že možno tým vyhľadaním odbornej pomoci naozaj človek nemôže nič pokaziť. Práve naopak. Čo by si na záver možno poradila svojmu mladšiemu ja v tých najťažších chvíľach života, keby si teraz mala tú príležitosť? Asi iba to, že nič nie je moja chyba, bo nič nebola moja chyba, ani moja vina. Proste sú to problémy iných, možno tí, ktorí doviedli sa správať ku mne, tak ako sa správali. A že ma to nemalo vlastne odradiť, nemalo by mi to spôsobiť nejaké pocity toho, že si myslím, že som niečo menej, alebo že nie som to dobrá. Proste nie je to moja chyba. Ďakujem ti veľmi pekne za otvorený, inšpiratívny rozhovor. Speváčka Barb Hazuchová. Ďakujem.